Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnešné video bude o ultrazvukovej špachtli. Keď som ukazovala svoje topky z roku 2021, tak práve táto ultrazvuková špachtľa bola jedna z tých topiek. Pokiaľ ste náhodou to video nevideli, tak klikne vám ho dole, pretože je tam viac vychytávok. Ale my sa v dnešnom videu budeme zameriavať iba na túto ultrazvukovú špachtľu. Pokiaľ vás trápia rozšírené, zanesené pory, čierne bodky, biele bodky, tak myslím, že toto video je práve pre vás, pretože ukážem vám, na čo táto špachtľa slúži a ako sa používa. V minulosti neboli tieto špachtle také dostupné, ako sú dnes. Chodili sme kvôli ním na kozmetiku, aby nám kozmetička vyčistila pleť takouto ultrazvukovou špachtľou, ale dnes ich viete zohnať už hocikde, a to za pár eur. Ja som zvolila konkrétne ultrazvukovú špachtľu Anlan, ktorú mám z Joom, pretože s touto značkou som už oboznámená, mám už pár produktov od nej, je dobrá, kvalitná a cenovo celkom dobrá na to, aká to je kvalita. Som s ňou spokojná, čiže išla som do tejto značky, ale samozrejme viete sa popozerať hocikde a zvoliť si značku, aká bude vyhovovať vám. Každá ultrazvuková špachtľa bude mať tú základnú funkciu, a to je čistenie pleti ultrazvukom, čiže ultrasonic. A niektoré špachtle budú mať aj pridané hodnoty, napríklad táto má konkrétne aj EMS, Ion Plus a Ion Minus. Nie každá ultrazvuková špachtľa má tieto extra funkcie, čiže je už na vás, či si zvolíte špachtľu iba s tou základnou funkciou, alebo špachtľu, ktorá má ešte plus nejaké funkcie. Keď si špachtľu otvoríte, tak vidíte, že ona má na konci takýto zobáčik, ktorý je tak zvláštne zaoblený a zahnutý. To má taktiež svoj význam a to vám potom budem ukazovať už prakticky, čo sa robí s jednou stranou, s druhou stranou. A ako táto ultrazvuková špachtľa funguje? Funguje na vysokofrekvenčných ultrazvukových vibráciách, ktoré pomáhajú odstrániť odmreté bunky a prebytočný mas, pretože práve tieto veci spôsobujú akné a čierne bodky. Jedna zo základných zásad používania ultrazvukovej špachtle je tá, že ju nikdy nesmete používať na suchú pleť, že nikdy nie tak ako teraz a budete vlastne takto prechádzať. Pleť musí byť stále navlhčená, aby sa tá špachtľa klzala. Taktiež dôležité je netlačiť, nerobíte toto, vidíte, nerobíte toto, pretože potom si tým môžete poškodiť pleť, ale iba vlastne jemne prechádzate po tej pleti a tie ultrazvukové vibrácie už urobia tú prácu za vás, že nemusíte tlačiť. Keď túto špachtľu zapnete, tak tá sa automaticky zapne na tom základnom móde, a to je ultrasonic, a pri tejto konkrétne vidíte, že má aj modré svetlo. Modré svetlo zabraňuje množeniu baktérií a predchádza vzniku akné, čiže je to také plus. Nie všetky ultrazvukové špachtle majú to modré svetlo, táto má konkrétne ešte červené, ale práve som si zvolila túto špachtľu, pretože značka Anlan mala ešte inú špachtľu, ktorá to svetlo nemala. Takže je to takéto plus. A tento prvý režim slúži v podstate ako režim čistenia pleti, alebo aj ako režim zapracovania produktov, a to záleží na tom, ako umiestnite tento zobáčik. Čiže keď máte zobáčik takto, ktorý smeruje smerom dole a prechádzate takto, tak takto si čistíte tú pleť. Ale ak tento zobáčik dáte opačne a touto časťou sa dotýkate tváre, tak týmto si viete zapracovať produkty ako napríklad vaše séra a podobne. Ja tento mód nepoužívam, ale je tam tá možnosť. Keď opäť zatlačíte tlačidlo zapnutia, prepne sa vám do funkcie EMS. A tu vidíte, že sa rozsvietilo červené svetlo, ktoré je na omladenie, a práve aj tento režim EMS je určený na omladenie, pretože napomáha obnoviť elasticitu pleti a zároveň ju spevňuje a vyhladzuje. A pri tomto móde aj vidíte, že tá špachtľa má iné vibrácie trošku, čiže ináč sa správa. A ďalej tu máte potom módy Ion Plus a Ion Minus. Funkcia Ion Plus využíva kladný náboj k tomu, aby vytiahla negatívne nabité nečistoty, ktoré sú hlboko v pôroch a pleť bola ešte čistejšia. A pri tomto móde je taktiež hlavica na modro, pretože to slúži na hĺbkovejšie čistenie tej pleti. A potom máme funkciu Ion Minus. A Ion Minus pomocou záporného náboja umožňuje, aby vaše kozmetické prípravky prenikli hlbšie do pokožky. A ako môžete vidieť, pri tejto funkcii sa rozsvietilo svetlo na červené, čiže taktiež má aj tú omladzujúcu funkciu.
Čiže vlastne to sú všetky 4 módy, ktoré môžete používať, čiže vlastne mód ultrasonik je buď na čistenie alebo zapracovávanie, EMS je na omladenie a potom ion plus a ion minus sú ako keby to isté ako čistenie a zapracovávanie, ale na vyššej úrovni. Takže tak to asi v stručnosti by som popísala tento konkrétny prístroj. Vy môžete mať iný prístroj, ktorý môže mať ešte nejaké iné funkcie, to už záleží od konkrétneho prístroja, čiže je dôležité, aby ste si prečítali návod a postupovali presne podľa návodu. A teraz si môžeme názorne ukázať, ako jednotlivé módy sa používajú, ako si ich aplikovať na pleť. Ja som bola už v minulosti na kozmetike, kde mi aplikovali túto špachtľu a čistili pleť touto špachtľou, čiže už som obkúkala, ako to asi používajú. Väčšinou na kozmetike ma aj naparili, čiže aby mi to otvorilo trošku viac spôry. Týmto spôsobom dostanete z pleti viac humusu. Ale ja to teraz nebudem robiť, ukážem iba takú základné čistenie, pretože určite nie každý má čas sa napariť pol hodinu, ale kľudne to môžete použiť aj bez naparovania takto, ako to je. A pri pravidelnom čistení samozrejme nečakať, že po jednom použití budete mať pleť ako slečna z časopisu, pretože aj tá slečna z časopisu je vyretušovaná by the way. Takže toto treba používať na pravidelnej báze a pravidelne si čistiť pleť a uvidíte postupne, ako sa vám tá pleť odvďačuje tým, že je čistejšia, čistejšia. A samozrejme, toto nie je čarovný prútik, takže toto samotné nestačí, ale je dôležitá aj dobrá skincare, samozrejme odličovanie, čistenie, poprípade nejaké hĺbkovo čistiace masky, kyselná salicylová a tak ďalej a vaša pleť bude tip-top. Ja som si pleť týmto nečistila už dlhšie, pretože sa vám to chcela nakrútiť. Používala som iba AHA, BHA kyseliny také na priebežné čistenie, ale aj tak mám teraz pôry dosť zanesené, pretože som si nerobila ani žiadne hĺbkovo čistiace masky, aby ste videli, koľko to odtiaľ vyťahne. Ja vám dám predtým vedieť, keď budem ukazovať close-up toho, čo tam mám, ak by náhodou sa niekomu z takýchto záberov dvíhal žalúdok, tak aby ste vedeli, že to treba preskočiť, tento záber. Najdôležitejšie je, aby ste si najprv navlhčili pleť. To je jedno, klasická voda, termálna voda, je to už na vás. Jednoducho nesmiete mať suchú pleť. A určite by to mala byť voda, čiže niečo veľmi tekuté, nie niečo veľmi hutné ako sérum, čiže niečo vodičkové použiť na pleť. A potom si vlastne túto ultrazvukovú špachtu zapnete na funkcii ultrasonik alebo ion plus. Tieto dve sú na čistenie pleti. A prechádzate si vlastne s obačíkom smerom dolu. Jemne nevytvárate veľký tlak a prechádzate si po miestach, ktoré máte najviac zanesené. Čiže u mňa je to najmä oblasť brady, potom oblasť nosa a čela. Najviac hnusu mi vychádza z nosa, pretože na nose mám najviac rozšírené pory a jednoducho tam je to až neuveriteľné, koľko odtiaľ vecí vyhnie, to vám potom ukážem. Takže teraz vám ukážem, ako to vyzerá, čiže ak sa vám dvíha žalúdok, tak preskočte o nejakých 20 sekúnd dopredu, ale vidíte, koľko hnusu mi to odtiaľ vybralo. Je to až neskutočné, koľko vecí som mala v pôroch, je to vlastne všetok mas, všetka špina a všetko, čo som tam mala doteraz a ani som o tom nevedela. Ďalšia funkcia je zapracovanie produktov a pri tejto zapnete funkciu buď ultrasonik alebo ion minus, konkrétne pri tejto špachtli a otočte tú špachtľu opačne, čiže nie s obačíkom dole, ale s obačíkom hore a použijete vaše obľúbené sérum a jemne potom prechádzate po pleti a týmto zapracovávate postupne produkt. A posledná funkcia je EMS a pri tejto držíte opäť zobáčik smerom nahor, čiže podobne ako keď si zapracovávate produkty a tu cítite trošičku iné vibrácie, trošku zvláštny pocit pri tom EMS a opäť s tým iba klasicky prechádzate po tvári. Je dobré, aby tá tvár bola navlhčená buď vodou alebo nejakým sérom, taktiež to nesmiete používať na suchú pleť. Nic z toho nesmiete používať na suchú pleť, stále tá pleť musí byť navlhčená, aby sa tá špachtľa a ten zobáčik klzal. Nikdy nesmiete tlačiť, ťahať alebo naťahovať pleť. To je naozaj veľmi, veľmi dôležité. Čiže teraz, keď sme si ukázali túto ultrazvukovú špachtľu, viete, na čo slúži, vidíte, koľko špiny vyberie a myslím si, že asi aj každý túto špachtľu vie použiť primárne na čistenie pleti, pretože tieto zvyšné funkcie EMS alebo ion plus, ion minus sú iba také plus. A ja sama ich ani veľmi nepoužívam. Používam iba toto ultrazvukové čistenie, pretože toto je tá hlavná funkcia, kvôli ktorej som si túto špachtu kúpila.
A ozaj odporúčam to primárne, pokiaľ máte problémy s akné, pokiaľ naozaj máte rozšírené pory, zanesené pory. Ja mám od malička, vlastne od svojich tínedžerských rokov, problémy s pórami, ale to je genetické, že niekto má tie pory rozšírenejšie, niekto ich má normálne. Ja ich mám stále rozšírené na nose a v tejto oblasti, čiže u mňa je to veľmi dôležité, aby som si tieto pory pravidelne čistila, pretože potom to nevyzerá pekne. A pri pravidelnom čistení samozrejme je tá pleť krajšia. Takže kľudne mi dajte vedieť, či takúto špachľu máte, či nad ňou uvažujete a či som vás presvedčila, aby ste si takúto špachľu zaobstarali, ak ju ešte nemáte. A v budúcnosti si možno ukážem ešte nejaké zaujímavé prístroje, pretože mám ich tu dosť. Takže kľudne mi dajte aj vedieť, možno aký prístroj by vás zaujímal. Možno ho mám doma, možno nie, ale možno mi dajte aj nejaký dobrý tip. A ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!